se s kamarátom Ferom idú dobre baby práve opačným smerom. Chlap si vymýšľa nové príbeh, stále prechádza si nežnú do nehy, keď sa odľaže, všetko dokáže, je skúsený. Slova máže Fero, náš pomoc je Fero. Rozhovor s Ferom Vincurom. Čiže Feri, prečo si sa rozhodol pre kulturistiku? Je to sa nedá nič. Toto je Ferino Vincúr, svetoznámy kulturista. Chcem sa spýtať, ako často trénuješ v posilovni a... Tak posilovni každú nedeľu, ale väčšinou doma. Aký máš priemer ruky? Neviem, to sa neveria, to je rekreačné. Od koľkých rokov sa zaoberáš kulturistikou? Pol roka, ty kokos. Neviem, pásku zbytečne nehajte tak. Si hviezda? Prečo? Toto som slabý, čaj. Všetko dokáže, je skúsený. Slova máže Fero. Práve sme natočili na najnáš klip, kde je celý Digital 3. Čaute, tak práve sme natočili na najnáš klip, kde je celý Digital 3. Čaute, tak práve sme natočili náš najlepší klip, kde je celý Digital 2. Budeme sa snažiť to zostrihať čo najskôr. Dúfam, že sa vám to bude páčiť dnes, zatiaľ iba nejaké fotky. Dúfam, že sa vám to práve sme... Ešte raz. Jaj? Poď. Čaute, tak práve sme natočili náš najlepší klip, kde je celý Digital 2. Budeme sa to snažiť zostrihať. Náš pomoc je Fero.